marnotratnom synom. A pokračujem, koľko sa nevidím. Počkať. Help me! Guys, presne tak. Tam sa už veľmi nudila. Alebo sa čítala Bibliu a čo som mala robiť? Iba o tom počúvať. Takže ja som sa tam tak mala hociak ksichtiky a nudila som sa proste. Konečne bola moja rada na čítanie. Rýchlo prinieste najlepšie šaty alebo ešte dajte mi proste na ruku alebo na nohy. Privedete vykrmené telo. Toto nemám tam. Ja to nie. Toto si chcem dať na náboženstvo. A na nebe strednú sa z našu školu. Bol náš modlník. Ako bolo na počiatku, to nie je teraz, vždycky, na veky vekov, amen. Fun fact, ja som sa toho rúžu furt dotýkala reálne celú tú hodinu. Takže no, ak má vidieť skoro celé video, jak si môžem periť, tak sorry, ako ja som sa toho rúžu furt dotýkala nejako, neviem, či ma to bavilo, alebo čo. Áno, jasne, jak tá Anetina Mikina s prepačením. To mala ružové podanie asi. Neviem sama ani. Akorát mi to hodí k okuliarom. Guys, toto je náš zvonček. Hrajú tu rád pesničky, že? Hej. Je na hajzal. Idem si dať dole mikinu. Zažral som teraz sladké, budeme, aký budeme večer ksicht. A vidíme, že či nás doma zabijú. Teda sa rozhej. Ale mňa nie. Mám tam najhoršiu fotku na svete, guys. Najhoršiu fotku na svete. Modliť sa na test Angony. Čo si myslíš, že dostaneš? Koľko? 5. Myslíš, že dostaneš? 5 alebo 4. Kde, že dostanete? 101. By the way, guys, bola by som rada, ak by ste podporili Jankin, no ona robí lepenie, alebo také proste biehalnice, alebo také proste niečo. Môžete si to checknúť na Instagrame, ja to dám aj Instagram rovno a môžete ju podporiť, ak chcete. Ďakujem za pozrietie, tak ahojte.